Daň z poistenia. Pred časom sme organizovali hromadnú pripomienku k tomuto návrhu a za necelé 2 dni sme získali viac ako 600 podpisov. Nie je to prekvapujúce, pretože daň z poistenia je návrh, ktorý má nahradiť už existujúci odvod z poistenia. Pri tomto odvode totižto aj samotné ministerstvo financií skonštatovalo, že ten návrh je spackaný, zákon je zlý, systém neprehľadný a ťažko zrozumiteľný. A tak namiesto toho, aby bol tento odvod zrušený en bloc, bohužiaľ ministerstvo financií prichádza s novým návrhom na daň z poistenia. Táto daň má dosahovať sazbu 8%. Zjednodušene povedané, ak si poistíte dom a budete platiť 100 eur ročne, 8% nad rámec týchto 100 eur odvediete do štátnej kasy. Ak sa pýtate na to, čo je vlastne dobré na takejto dani, tak vám poviem na rovinu, neviem to ani ja. Pozrime sa na možné dopady. Prinesie nám daň z poistenia lepšie produkty? Budete si mať z čoho viacej vyberať, keď bude daň z poistenia? Neprinesie. Daň z poistenia bude príjmom štátneho rozpočtu. Štát si za to bude môcť kúpiť nové auta pre policajtov alebo nový softver pre sociálnu poisťovňu. Tieto výnosy nepôjdu na nič, čo súvisí s poistením alebo riešením škôd. Bude vďaka tomu viac poistených na Slovensku? Keď boli veľké povodne na Slovensku, tak sa ukázalo, že väčšinu škôd musí zaplatiť štát práve preto, že ľudia sa nepoisťujú. Slovensko sa dlhodobo pohybuje na najnižších miestach rebríčkov, čo sa týka pokrytia občanov poistením. Zvýšenie nákladov na poistenie však viac poistených neprinesie. Poisťovne už dnes platia špeciálnu daň, pretože sú to regulované subjekty. Ich efektívne daňové zaťaženie nie je 21%, ale 38%. Ak príde k tomuto zavedeniu dane z poistenia a ak časť týchto daňových nákladov budú niesť aj poisťovne, tak pochopiteľne to daňové zaťaženie poisťovní ešte zvýši. Získame tým nové poisťovne pôsobiace na Slovensku, prídu si sem založiť reálne pobočky, alebo skôr dosiahneme opak a poisťovne si povedia, na Slovensku je táto služba zdaňovaná tak, že sa nevyplatí. Skôr dostaneme odliv kapitálu a dôjde ku koncentrácii trhového postavenia silných poisťovní. To je ten problém, ktorý môže nastať a vyššia konkurencia nepríde, ale naopak budeme mať menšiu ponuku produktov. Táto daň sa má vzťahovať na všetky druhy neživotného poistenia. Je jedno, či si poistujete, či beriete havarijnú poistku na auto, úrazové poistenie, cestovné poistenie, budete musieť platiť Kažimírovi viac. Tak sa dostávame do bizarnej situácii. Na cigarety je uvalená daň vraj kvôli tomu, aby fajčiari menej fajčili. Na stole máme od ministra Kažimíra teraz návrh, ktorý má zabezpečiť akurát jedno. Aby sa ľudia menej poisťovali.